Dobrý deň, ja sa volám Marcela Fuknová a toto je podcast o zdraví a o tom, ako si ho udržať. Počas pandémie koronavírusu na Slovensku dramaticky vzrástol počet hazardných hráčov. Hranie sa presunulo najmä do online priestoru, kde sa ťažko kontroluje a preto závislosť na hazardných hrách postihuje čoraz mladších ľudí a dokonca aj deti. Aj to je dôvod, prečo nám svoj príbeh dnes prišiel porozprávať Michal Morávek. Dobrý deň, zdravím vás. Dobrý deň. Michal, dá sa to tak povedať, že vy ste patologický hráč. Áno. Ktorý abstinuje už 11 rokov. Áno, čo je po super. recidíve už 11. rok. Keď si tak skúsite spomenúť na dôvody, kvôli ktorým ste vy začali hrať, lebo ľudia začínajú hrať z rôznych dôvodov. Čo to bolo u vás? Hlavne psychická nevyrovnanosť. Už vlastne na strednej škole som mal problémy s kolektívne, videl som zapadnúť. Potom došla vlastne vojna, vojenčina kde som sa dostal do takej atmosféry, kde bola vlastne väčšina Maďarí a bolo to dosť komplikované pre moju psychiku zvládnuť to, kde začali tie prvé problémy, čo sa týka už takej agresie alebo proste niečoho, kde som vybuchol a vlastne utekol som aj z vojny, za čo som mal aj súd. Po vojne vlastne som chcel zapadnúť do kolektívu tak, že som sa snažil zarábať peniaze na to, aby som bol veľký pán. No, no, bolo to problém vlastne s tým zarábaním v tej dobe v 98. alebo tak nejako vlastne bolo to problém, kedy som nevedel ešte nejako financovať alebo teda nejako, tak som skúšal vlastne tým, že som zarábal, zarábal som dosť dobre na tú dobu, tak som skúšal vlastne s kamarátmi, sme si išli sadnúť, jeden skúsil automat, vyhral, druhý skúsil automat, vyhral. Tak toto začalo, skúsil som a ja, podarilo sa vyhrať a ja už som bol v momente namotaný. Ono je to tak, že vlastne tá prvá fáza je to, že človek vyhráva. Čiže vy ste vyhrávali... Mm, väčšinou a... áno, väčšinou áno, ale ako je to ten základný, základná podstata toho, tej závislosti, poviem otvorene pre mňa. Pre Čiže mňa vy to ste bolo... do nej spadli rýchlo. Áno, veľmi rýchlo, mm -hmm. veľmi rýchlo, tým, že sa dajú rozhočiatku a tie financie boli na to, tak som spadol veľmi rýchlo do toho a potom to už prekonávalo, vlastne už bola len robota, ani nie kamaráti alebo niečo, alebo to skupiny nejako ale len robota, zarobiť na to aby som vedel cez ten víkend dajme tomu vypnúť pri automate a vlastne buď vo, svoj, vo svojej realite a vo svojom svete mm -hmm. a pre mňa to bolo vyloženie len únik a tá závislosť bola veľmi rapidná veľmi nástupná Michala, ako tá vaša realita vyzerala, keď ste povedali, že vo vašej realite ako to vyzeralo, keď ste hrali? No, že netrapilo nič že či došiel otec za mňou herne a chcel ma odťahnuť ja od automatu a ja som ho chcel zbiť. bola to moja realita, proste môj únik, zavretý svet, vlastne vtedy to ešte bolo tak, že naozaj tie herne boli uzatvorené, ako by som povedal tak, že nebolo až tak zvonku vidieť a proste bolo to len svetelkované a neviem čo, proste tam si nikto nevšimal nikoho. Proste tam to fungovalo vyloženie len o tom, proste herňa, si, nikto si nevšimal toho, že toho, tamto. Je to tak, že tí hazardní hráči sú ako keby osamelí, že oni Áno, sa neriešia jeden druhého. Vyloženie, dá sa povedať, mm -hmm. že tam je to vyloženie tá osamelosť, alebo ako by som povedal ten, ja hovorím, pre mňa to bol komplex menecenosti vlastne tým, že som nevidel zapadnúť do toho kolektívu až tak, tak som hľadal východisko vlastne v tomto, kde som naozaj bol izolovaný a nikto do mňa nerýpal, nikto do mňa neskákal, nikto do mňa nič. Bolo Čiže to len je to o aj o tom, že človek nevie spracovať emócie. Áno, jednoznačne. Mm -hmm. O tom, ako, či už to bol problém s priateľkou, bababa, ba, ba. proste ja som všetko riešil len únikom mm -hmm. a nevedel som problém vyriešiť normálne, realisticky, ale pre mňa to bol len únik. Len, na, len naváhovanie si problému na chybádaš, ktorý ma potom prevalcovali. Uh, Michal, vy si spomínate na to, že kedy ste si uvedomili, že toto už nie je v poriadku a ja som na tých hrách závislý? Prišiel taký moment, Áno, vôbec? Prišiel, ako keď uh -huh. som mal priateľku vtedajšiu a mala sa narodiť dcéra, tak vnímať som to vnímal, ale nevidel som to už zastaviť. Uh -huh. ako... Ja som chcel prestať hrať, ale dopadlo to takto, že som mal pokus o sebevraždu a proste aj keď som už nehral, tri mesiace som nehral pred pokusom o sebevraždu, ale... To už nebolo, že proste nejaké žitia alebo čo, to už bolo len trápenie seba samého. Michal, skúsme sa vrátiť do toho obdobia, keď ste vlastne začali prehrávať. Vypatrite medzi hazardných hráčov, lebo mnohí hazardní hráči e, si urobia obrovské dlhy, majú exekúcie, nevedia z toho von. Vypatrite medzi ľudí, ktorým sa to nestalo. Pretože vy ste vlastne... E, ako to bolo u vás? Tak ako... Našťastie som to vykrýval nejako s financiami, ako čo sa týka práce. Mal som tri práce, už jeden rok som mal, dá sa povedať, tri práce, ktoré som fungoval od pondelka do piatku a potom víkend bol vyložený na to hranie. Ako... U mňa bola tá závislosť taká, že našťastie v úvodzovkách našťastie som sa nedržil okrem rodiny, dá sa povedať, lebo rodina je môj, teda ja som najväčší dožník rodiny ale našťastie tam neboli cudzí ľudia. No takže nebolo tam vymáhanie, nebolo tam vyhrožovanie, proste... to bolo jediné moje šťastie, ja poviem tak, možno jediné šťastie aj prečo som potom začal nejako riešiť všetko ostatné, keď sa mi nepodaril pokus o sebe vraždu. Takže to bol základný dôvod, prečo som už vedel ďalej fungovať. Lebo kebyže, myslím si, že kebyže mám ešte aj na sebe dohy a neviem, proste neviem, aké exekúcie a ako exekúcie boli, ale to boli za priestupky, ba ba Električenka, neviem čo, proste to bolo niž, ale ako našťastie za to hazardné hranie naozaj som urobil druhy len rodine, nie mm -hmm. vonkajšiemu svetu. Viete, Michal, odhadnúť, že koľko ste za to obdobie, čo ste hrali, prehrali, koľko to bolo peňazí v slovenských korunách vtedy ešte? Veľa, veľa. Ako, ja poviem tak len, za ten jeden rok som zarobil vyše milióna a neušetril som ani korunu. Mm -hmm. Takže ako keď to beriem len z tohoto hľadiska, býval som u rodičov za ten aktívny, výložený najaktívnejší rok môjho hazardného hrania. To bolo len, čo sa týka týchto financí, ktoré viem, ako by som povedal, sprehľadniť, alebo teda viem si, že koľko som zarobil a koľko som obúchal, tak toto bolo, hovorím, vyše milióna slovenských korún, ale ako tam to je ťažké povedať, lebo veľakrát proste kšeftíky sem, kšeftíky tam. Proste takto, ako, ale bolo to veľa, veľmi veľa. Akože, ale mm. hovorím, no, jedine šťastie bolo, že naozaj ja som nemal nejakú sekeru. Vy ste mi povedali, že to bol rodinný dom, možno aj dva. No, ako hovorím, že keď to beriem takto z hľadiska, že aj v úvodzovkách podarilo sa vyhrať, ja neviem, 400 tisíc, ale proste behom týždňa to bolo na Speštom kasíne alebo v Herní. Takže tam naozaj to nebolo už kontrolovateľné, tam už nešlo nič iné, len o to hranie, o to uvoľnenie sa. A v, ono muselo byť asi aj náročné nejak udržiavať tie vzťahy s tými ostatnými, lebo rodičia vám určite hovorili, že Michal, spamätaj sa a rob niečo so sebou, prestaň hrať. rovnako aj priateľka. Ako ste sa tomuto v podstate nejako... Utekal som takisto. Utekal som. Keď bol v rodine zle, no, tak som utekal priateľke. Nebavil som sa s rodičmi, proste nebavil som sa s nikým z rodiny. Keď bol u priateľky zle, zase som utekal od priateľky. Proste tam to bolo stále do len únik. Mm -hmm. len, len utekanie, hovorím, tie problémy som nevedel absolútne riešiť. Nechcel som, ani som nechcel riešiť, lebo vlastne mi to vyhovalo v tej dobe, že aj tá útosť, seba útosť a všetko okolo toho nahrávalo tomu, že ja som chcel hrať. Jasné, rozumiem. A to bolo vyložený ten kolobeh, naozaj zarobiť na to hranie, alebo teda proste hovorím, našťastie, ja som nemal ani taký okruh ľudí, od by som si mohol vyloženie že požičať. požičať. Takže to bolo moje šťastie, ako jediné šťastie naozaj, ktoré som mal v živote. A ďalšie šťastie je potom, že sa mi nepokaz by nepovedal pokus o sebe, ale mm -hmm. teda prežil som to. Keď uh, prišlo už to obdobie tých veľkých prehier, alebo toho zúfalstva, alebo vy ste uh, boli pravdepodobne aj depresívni, už vám to zrejme nedávalo, nedávalo uh, to naplnenie, ktoré predtým. Nie, lebo už ani neboli financie, ono, kebyže, tak poviem, to je kolobeh. Kebyže uh -huh. sú financie, no tak myslím si, že hrám doteraz. Uh -huh. Otvorene poviem. Uh, v tej dobe. Uh -huh. Akože pokiaľ nedojde nejaký zlom naozaj. Či už to bol, hovorím, narodenie sa vtedajšej ce mojej cery s vtedajšou priateľkou, ktorá už teraz má vlastne 19 rokov. a Stretávate sa? Nie, bohužiaľ. Uh -huh. Nedovolí mi to moja vtedajšia priateľka. Čiže o tento vzťah ste prišli. Vlastne? Áno, jednoznačne, uh -huh. akože to už... Ja to ani nevyčítam, ako bol som psychicky chorá osoba, ako ma nazvali oni a už nepozerali ďalej, takže bol som stále ten zaškatúkovaný, ktorý bol v tej dobe. Takže nevyčítam to, aj keď mi to vadilo. Snažil som sa prvé roky nadvezovať kontakty, snažil som sa nejako, ale proste tiež počúvať stále dokolečka to isté, ako je, bolo v tej dobe pre mňa veľmi ťažké. A nespracoval som to tiež tak nejako, že proste áno, budem sa snažiť ešte ďalej, ešte ďalej. Výživné platím, ako mám, sú domúčené. Ona mi zabranila aj súdomúčené mm. stretávanie, takže ja som povedal, že proste ostatné nebudem riešiť. Keď bude mať chuť cera, máma kde poznať, máma ako poznať, mm. ako nájde si ona cestu, ale ako viacej som neriešil. Uh, Michal, vy ste sa uh, po určitom období tej závislosti dostali na ulicu. Áno, to bolo. Tak to bolo, tesne, hovorím, to bol ten prevradu, že mala sa narodiť dcera a ja som už nechcel hrať. Mm -hmm. Nechcel som hrať, ale vedel som, že je to problém veľký, lebo proste neuťahnem to bababa, a neviem, neviem to nejako spracovať všetko. Ale zároveň tá závislosť bola naozaj u mňa taká silná, že ja som nevedel fungovať. Mm -hmm. Ja som nevedel komunikovať, ja som nevedel ja som bol uzavretý stále len do seba, proste nastávali ďalšie psychické problémy, ako depresie veľké, naozaj veľké depresie, úniky. Čiže vás 3 to hranie pohotilo? Tri dní doma, áno, pohotilo úplne. Psychické. 3 Tri dní som bol vonku, bez, ako proste, túhal som sa len tak, bez nejakého cieľa, alebo ako bez... Uh, podstaty, a naozaj som ako skončil potom mh, už, že ani priateľka, ani rodičia už povedali dosť, buď alebo, a ja som proste povedal to alebo, že mm. proste zostal som na ulici úplne, Aký čo bol som vydržal mesiac. Ulici? Ťažký, no ale ako ja som... Tým, že som už bol tak naozaj depresívne na tom a psychicky na tom veľmi zlé, že keď mi aj rodičia povedali, že radšej zomri, ako by si mal byť naďalej s nami, tak ono to, hovorím, prejavilo ten, ako by som povedal, postoj, že ani lieky, ani, ja neviem, poviem obrazne, lano na strome, proste nič nezabralo, až mm -hmm. potom ten, tá beznádej už taká silná, že potom mesiaci na ulici, omrzliny na nohách. Proste nevedel som chodiť, nevedel som nejako fungovať už vôbec, tak som proste je istota, istota mm. som si povedal v tej dobe, no a nebol tá istota, no akože našťastie. Čo sa stalo, že nebol istota? Tak odhodil ma, no poviem tak, mal radlicu v mm. vpredu a ja keďže som ležal na tých kolaniciach, no tak mňa len Ale vy ste mi domovilo. raz spomínali dokonca, že vy ste na tých kolaniciach ležali a odtiahli vás ľudia. No prvýkrát, áno, to vlastne to bolo, ja som už ležal, mysleli si, že som asi opitý, alebo čo, odťahli ma vlastne, ale neviem, 10-15 metrov od kolajnic, nechali ma tam ďalej. Ale ja som sa znova doplazil ku kolajniciam. Čiže tak ste chceli spákať samovraždu, že ste sa doplazili áno, späť? Áno, áno, mhm. som sa späť z posledných síl, z, posledných síl už naozaj tá bolesť, omezený nôh, proste vyčerpanosť, mesiac na ulici, bola zima, vlastne bol to február, marec, Takže bola zima vonku, naozaj vyčerpanosť, už bez nádej, taká silná, že vlastne ja som sa dopazil na tie kolenice, ale mňa vlastne vlak zachytil a odhodil ma zase mimo a ja si už nepamätám viacej. Mm -hmm. Mne povedali iba zachránari, že asi po hodine došli pre mňa akože a náš jediné zázrak bolo, že telo zareagovalo tak, ako zareagovalo šokovo, že som nevykrvácal. Mm -hmm. ale to to bolo znamená, jediné. že vy ste vlastne po tej zrážke s vlakom prišli o ruku. O ruky, vlastne on obi obidve ruky, našťastie uh -huh. právo zachránili, našťastie. Vlastne ja som mal dodrvené ruky obi dve, vlastne mňa odhodilo do Amani som bol, akože nohy som mal vlastne omeznuté tým pádom, že oni boli omeznuté, už boli veľmi citlivé, no tak vlastne tým, ako ma odhodilo, ono, tak mi ich zlomilo. A ako bolo tam veľa toho viacej ako tých zranení, ale hovorím, telo zareagovalo tak, ako zareagovalo, že asi som nemal odísť. no. Uh -huh. Michal, vy keď ste sa prebrali v tej nemocnici, tak ste zistili, že nemáte ani nohy. Nie, ešte nohy som mal. No, boli v zlom stave, boli zabandažované, snažili sa ich zachrániť doktorí, ale ja som mal zabandažované všetko. No a ja som sa zobudil v nemocnici a ja som nechcel ešte stále žiť, lebo proste pozrel som na seba, no, živá katastrofa, zo 108 kg mal 58. Takže ako naozaj troska, absolútna troska. Takže ja som nechcel žiť, a preto aj hneď získy prerožili na psychiatriu. Len ma dali do stabilizovaného stavu a hneď som momente išiel na psychiatriu. Kde začal Vy ste vlase... hovorili aj lekárom, zdravotníkom, že nechcete žiť? Áno, ja som si vytrhával všetko, čo bolo mm. do mňa zavedené. Aj s tou jednou rukou zabandažovanou som sa snažil včeli ako. Proste ja som bol priputaný potom na úložku vyše. Mm -hmm dvoch týždňov som bol priputaný na ložko, aby ma dostali do toho stavu nejakého fungu, alebo teda nejakého života schopného, ako čo týka fyzicky a potom už riešil, našťastie som tiež natrafil na dobrého psychiatra, ktorý pán doktor Molčan v tej dobe, teraz je to špička, ktorý Ešte sa ma z toho. možno k tomu, že prečo ste prišli o tie nohy, alebo kedy a ako? No to bolo vlastne tiež no, následky toho zrážky, omezliny, proste tie nohy nevedeli zachrániť. Proste tam už bolo ohrozenie otravy krvi. Ja som tam mal vlastne čierne nohy, dolamané vlastne teda zo žražky, mm -hmm. takže museli jednoznačne, doktori uznali za, za jediné východisko ako života schopný byť telo proste amputovať. A to už bolo také, že naozaj, že taký klinček, že ako budem tak fungovať, keď nemám ruku, druhú ešte neviem, ako budem fungovať, nebudem mať nohy takže tiež to bolo také veľmi ťažké ale hovorím, moje veľk, veľké šťastie bolo aj to, že som natrafil naozaj na dobrého psychiatra, ktorý som vedel pracovať v tej dobe mm -hmm. a návrat rodičov, proste, že sa objavil v nemocnici a Čiže rodičia vás nezavrhli, oni prišli m, za vami. Áno, prišli za mňou, aj keď to mm -hmm. bolo veľmi ťažké tá komunikácia z začiatku nevedel som sám hamba, všetko vlastne čo som urobil Nevedel som sa s nimi komunikovať, ale došli a to bolo naozaj veľké plus. Uh -huh. Keď ste vlastne začínali od znova, lebo vy ste začínali z úplného dna, od úplnej nuli, v... čo vás motivovalo? Čo bolo také, že tak kvôli tomuto teraz vstanem, kvôli tomuto pôjdem na terapiu? V... Aké boli tie začiatky? Spomínate si na to? <laughs> začiatky veľmi ťažké. No, no, to hovorím, tam prvý krok robil pán doktor Molčan, psychiatr, ktorý kopol do mňa do živého, poviem otvorene, kopol do mňa do živého, nebol na mňa meký, nebol na mňa proste nejaký čučuri muťuli proste kopal do mňa takým spôsobom, že trafil tú notu, že prečo ty sa máš zdať, keď iní bojujú s horšími osudmi, Iní bojujú s horšími prekážkami, za ktoré si nemôžu sami, a ty si môžeš za to sám. Takže to bol prvý dôvod, prečo vlastne ja som povedal, že vyskúšam. Ale to bolo mm -hmm. naozaj len vyskúšam. Vyskúšam žiť. Žiť, áno. Vyskúšam žiť, že či vôbec zvádnem, ako ja som nemal predstavu absolútnu, mm -hmm. že niečo, že či budem vedieť chodiť. Či budem vedieť sa sám postarať vôbec o seba. Ako tam nebola predstava, proste vyskúšam, áno, keď teda hovoria, že iní to zvládajú a sami si za to nemôžu, veď ty si bobec, ty si za to môžeš sám, tak sa snaž. Tak potom došlo vlastne skoro 4 mesiace v Ružinovskej nemocnici na psychiatrii, hovorím pán doktor Močan, ďakujem mu dodneska za to, e, ma postavil aspoň psychicky nejako tak na nohy, že chcem aspoň skúsiť. A potom prišla už Kováčova, kde som videl iné prípady, proste naozaj, za ktoré... Čiže ľudia to boli ľudia, nemôžli. ktorí vás nejakým spôsobom tiež asi nakopli, že oni... Áno, motivovali, motivovali, mm. alebo ako by som povedal, tým, že som už bol trošku v vôzovkách psychicky lepšie na tom a vedel som vnímať ten okolitý svet, lebo tam je základ, pre mňa bol veľmi základ to, že som vôbec vedel vnímať ten okolitý svet, nebol som Izolovaný. v tej svojej realite. Mm. Takže vedel som vnímať ten okolitý svet a boli tam naozaj zase tvrdé sestričky, doktory, proste, ktorí vedeli, za čím idú a vedeli to naozaj, poviem tak, skalnaté príklady, že naozaj to bola veľká skala, ktorá vedela pohnúť svetom a ako naozaj toto mi pomohlo. Proste Kováčová, psychiatria v Ružinové, potom hneď po Kováčovi vlastne ja som hneď išiel automaticky hneď na proti tá hazardné hradstvo na liečbu. Čiže ste šli na liečenie. Áno, na mm -hmm. liečbu hneď do Banskej Bystrice, ktoré je bol jediné špecializované stredisko, aj do dneska je jediné špecializované stredisko na nelátkové závislosti, ktoré je tam trošku rozdiel v tom, že naozaj ja si nepotrebujem kúpiť tú drogu, ja si ju viem vytvoriť sám mozgu. Mm -hmm. A Čiže je vy ste nevýhoda. spomínali, že vám dávali dokonca aj lieky, že je to tak, aké látky sa vlastne uvoľňujú pri tom hráčstve? Enkefalin, endorfín, všetko vlastne, Adrenalína. adrenalín tam je veľa toho tých procesov ktoré vlastne vznikajú že vlastne je to náhrada morfia, dá sa povedať to telo si to vytvorí v také tým, že tie niektoré respektory alebo teda bunky v mozgu receptory, už, receptory v uh -huh. mozgu fungujú tak, že naozaj už nie sú schopné iného len vytvárať tú látku tak tvoria v takom množstve, že to telo je naozaj naspidované ako na 24 hodinový maratón. A preto vlastne to treba tiež a z začiatku to bola aj tá liečebná procedúra, že vlastne nakopnúť ten mozog na to správne fungovanie, aby naozaj nevytváral až v takom objeme tie látky. Preto dajme tomu aj, ja neviem, pre mňa ako bungee jumping alebo proste takéto adrenálne športy sú tiež nebezpečné a hlavne čo nebezpečné pre házorného hráča, ja, pre mňa je to nebezpečné, keď sa začnem schovávať, keď začnem zase unikať, keď začnem realitu zahadzovať zase. Bolo, bolo ťažké si povedať, že ja som patologický hráč, som gambler. Áno, ako to bolo, to priznanie všeobecne voči svetu alebo teda tak, sám voči sebe to je ťažké a keďže pre mňa po 8 rokoch vlastne odrečenia som mal recidívu, kedy som naozaj začal znova. Nie, že chcem hrať, ale ch nechcem byť už ten hazardný hráč, nechcem už mať tú minulosť, nechcem mať už tú minulosť, chcem proste, že fungujem a fungujem, idem ďalej. Ale to presne bol ten návrat k tomu, lebo ono, každé upustenie od tej podstaty, že ja som hazardný hráč a ja musím pre seba niečo robiť, je už vlastne návrat, krok späť, vlastne ten rozum začne rozmýšľať, to podvedomie už je tam stále. Proste to, tá závislosť, ja hovorím takisto, ako je to závislosť na nikotíne, proste, ktorú mám do dneska, už 30 rokov som, je so mňou a neviem sa jej zbaviť, no tak takisto aj tá závislosť bude už do konca života so mňou. A ide o to len, ako ja budem pracovať s ňou a s tým podvedomím a naozaj teraz je to veľmi ťažké, tieto korona a všetko mm -hmm. okolo toho proste vzniklo cez internet, idete na, poviem, web stránku hociakú, ja neviem, hľadate informácie o korone a hodí vám to hneď 300 kasín, 300 veci, ako ľahko zarobiť peniaze a neviem čo a možno len na Slovensku a neviem čo a pritom sú to naozaj nekontrolovateľné úplne nekontrolovateľné stavy, kedy vlastne nevie nikto skontrolovať, aké je to kasino, kde odkiaľ ide, ako vôbec tam idú financie, či tam idú správne financie, či tam nejde viacej, či to má nejaké limity, alebo čo. Proste teraz sme sa snažili dlho, dlhé roky vybudovať aj na Slovensku to, že tú kontrolovateľnosť toho hazardného hrania, či už kasín a tak, proste, či už občianský tá vekovosť, proste sociálne dávky nemôžu byť v tej kasine, ale proste tým, že tie kasina zanikli teraz cez tú koronu a boli pozatvárané, tak vzniklo naozaj toľko tej čierneho hazardu, že uh -huh. tí ľudia sú čím ďalej viacej závislí na tom. Michal, vráťme sa ešte vlastne k tomu obdobiu, kedy ste sa vy z tej liečebne dostali domov k rodičom, potom ste začali žiť sám. My máme z roku 2006 Čerepiny, kde ste vy vystupovali a bolo to teda krátko po tom, čo ste začali vlastne ten nový život, čistý, bez hazardného hrania, tak si pozrime tú putávku tá mašina bola len vyloženie vybujačenie tej zlosti, ktorá bola vo mne, lebo sa nevedel dať v realite von. A toto je Michal, má 28 rokov a kvôli závislosti na automate a hľadaní cesty naspäť do života prišiel o tri končatiny. Ja som musel padnúť na papu veľmi hlboko, lebo ono by som sa neponaučil nikdy. Ja som nemal chuť vtedy s tým nič robiť, no tak ja som sa pripadal zdravý. Je to závislosť, je to nevyriečiteľná choroba, z ktorou sa dá len abstinovať, nedá sa, že zoberiem si tabletku a som zdravý. Môžem vydržať 10, môžem vydržať 12 krát, ako stať pri nej, ale na 13. krát môžem znova zahrať a ja viem, že by som nezačínal od začiatku, ale začal by som tam, kde som skončil. Prvý mesiac bol boj o život, ja potom poviem tak, ležal som na psychiatrii v Družinove kde ma zachránili našťastie. Bolo to veľmi tvrdé, dá sa povedať, či už len bolesti, alebo proste tá všeobecne to pomyslenie, že žiť bez troch končatín. Tak tam som si uvedomil, že dá sa žiť a potom vlastne ja som ešte išiel aj na liečenie, lebo som vedel, že neviem žiť bez toho, pokiaľ sa nezmením. Život s automatmi bol katastrofa, jeden úpadok a teraz život bez končatín je rast. Takže vy ste začali rásť. Ahoj. A v, ako sa vám pozeralo na tie zábery? Tak ťažko. Ako je to už dávno tiež, ako hovorím, bola tam aj tá recidíva, takže viem, čo to bolo zase. Ako, ale... ale vy ste v tomto období vlastne uh, si urobili vodičský preukaz. Áno, oh, no, môža, ja bez som... jednej ruky sa vám podaralo, Áno. čo je úžasné. A v podstate v Aké to bolo hľadať si prácu? Že teda zrazu ste boli naozaj že telesne postihnutí. Uh, aké bolo začínať ten vlastný, samostatný život? Tak veľmi ťažké, ako tam sa to nedalo. Ja zase poďakujem rodičom, že ktorí stali v tej dobe pri mne a naozaj teda pomohli mi veľa, ale proste ja som sa chcel tiež už osamostatne, nechcel som byť na obťaž tým rodičom a to naozaj, že teda ja som prekonal ten rok v nemocniciach od, vlastne od toho marca 2003 až do marca 2004 som prekonal ten rok v nemocniciach kde som sa naučil vôbec nejako sám o seba postarať. To bol základ, kde som sa naučil vlastne nejako pracovať so sebou aj čo týka psychickej prevencie, aj čo týka fyzickej, vedel som sa o seba postarať, tak som sa snažil, že proste naozaj nebyť znova na obťaž, lebo mal som stále to, to chrobáka v hlave, ako by som povedal, že to nebude dobré. Proste keď naozaj zostanem, ja neviem, na vozíku alebo zostanem izolovaný, tak znova prepadnem naozaj, na 99% som si bol istý v tej dobe, mm -hmm. že prepadnem znova. Tak som si hľadal no prácu, no, no to bolo, Čiže chceli ste byť s ľuďmi? Chceli Áno, ste chcel som byť do spoločnosti, Proste mm -hmm. chcel som zapadnúť nejako do spoločnosti, chcel som, aby ma ľudia vnímali takého, aký som bol mm -hmm. v tej dobe. A snažil som sa, no tak ono to bolo veľmi ťažké, tie tri mesiace od toho marca vlastne 2014 až do takého... 24. Maja, teda 2004, mm -hmm. pardon, 2004, do mája 2004 vlastne tam boli naozaj tri mesiace snaženie sa o nájsť roboty potom, no dá mi možnosť, jeden oravský podnikateľ fungovať pre neho, za čo tiež som bol v vydržal som tam skoro 7 rokov. Úžasné. A ako tiež proste kebyže nenastane nejaký problém aj v tej firme, alebo tak nejakomu, tak nehľadám si, som spokojný tam, len tiež tam boli problémy, mm -hmm. proste ja už som Chcel fungovať, aj ja som si našiel aj vtedajšiu manželku mm -hmm. a už to bolo o tom, že už chcem fungovať rodinovo a ne, nevychádza o tom. Jasné. Michal, čo sa týka v toho nejakého udržiavania sa v tom stave tej abstinencie, čo ste vtedy preto robili? Čo musí hazardný hráč robiť, ak bol na liečení a v podstate v, potrebuje naozaj psychicky podporiť, aby to vydržal? tak v prvej dobe sám musí, sám sebe musí stále pripomínať, naozaj pre mňa je to veľká podstata, stále nezabúdať na minulosť. Proste tá ma vie prevalcovať behom takto sekundy a nezabudnú na to naozaj, kto som, čo som, ako som prišiel ku tomuto stavu. A to bol problém mojej recidívy, že ja som chcel zabudnúť na to, nechcel mm -hmm. som hrať. Ale naozaj, ja som si doteraz istý, že na 100% som nechcel hrať ale behom roka toho stavu, kedy som chcel zabudnúť na minulosť, moje podvedomia tak vlastne ma tak prevácovalo, že ja som si prichystal pôdu, či už rodičia, či už priateľka, proste nikto nevedel o tom, že ja mesiac hrám. Ale vy v čase, keď ste už teda mesiac hrali a bola tam tá recidíva, ste už boli so svojou súčasnou manželkou. Áno. Vy ste sa s ňou zoznámili po tej nehode, keď ste už nemali nohy, nemali Áno. ruku. Napriek tomu, ona mala 18 rokov, ak sa nemýlim. A... 17 mala, keď sme sa spoznali. Vy ešte mala ste boli 17? o starší? O 11 rokov. O 11 rokov. Ako ste sa zoznámili? No cez internet, ako moderná doba je moderná doba. Takže internet, pokec, kavička, proste ideme na kofou, ideme na kúpanie sa ona, proste toto, tamto, toto, tamto a proste stretli sme sa. Asi každý sa ale opýtaň neodradilo ju to? Najmä to teda, že ste, že ste hazardný hráč. Uh, ja poviem tak, neviem prečo, ale našťastie nie. Ona by Takže... spomínala, že dokonca jej rodičia navrhli, aby ste išli ku ním bývať ano. v tom čase. Áno, jej rodičia navrhli. Ona mala tiež ťažký život, poviem otvorene, akože, ale... Ale asi vám dôverovali? Keď no tak teda... ako... Ono tam bolo, akože naozaj, no tak neviem, aké tam boli priame úmysly ich, to už neviem ja presne povedať, ale akože áno, ponúkli mi, že teda môžem tam ísť bývať počase, išiel som tam bývať počase, vlastne po ďalšom roku aj Niečo sme sa zobrali. Čiže dnes ste spolu koľko rokov? No, 2007. Sme, sme mali svadbu, 22. decembra 2007 sme mali svadbu, a ešte predtým rok a pol, takže už 16-17 rokov. <túr> Dobre, vy, keď teda prišla tá recidíva, vy ste už mesiac hrali a vaša žena o tom nevedela. Áno, nevedel o tom nikto, zase povedal. Mhm. Až... Čiže skrývali ste to. áno, ako my sme dobrí. Herci, alebo ako by som mm -hmm. povedal, vieme, aj vieme dobre manipulovať s ľuďmi, takže je tam problém naozaj Kde hlavne sám. Hrali, hrali ste automaty? Áno, automaty mm -hmm. som hral v tej dobe, v tej dobe som vlastne mesiac hral automaty, aj popri práci, až vlastne, keď to bolo naozaj po tom mesiaci zase neúnosné, ako by som povedal, finančne, no tak ja som znova... A čo to znamená, že to bolo finančne neúnosné? Kde ste brali na to peniaze? No veď z práce, ale hovorím, že tak, že akože ja už zase tým, že som chodil do práce a na automaty a teraz ešte aj mm. rodina, akože to už naozaj nešlo dohromady a už proste rodičia vedeli, kto som, manželka vedela, kto som, tak už niečo tušili a už začali otázky a neviem čo a ten psychický stav sa v momente začne zhoršovať. Mm -hmm. A to myslím, že to bol ten zvon zase, že... Ja už som psychicky zase nevedel, ako z konopy. Vy ste dokonca som... v nejakom krátkom čase prehrali veľmi veľkú sumu peňazí vtedy. tam to bolo vyše 11 tisíc eur za ten mesiac. Za ten mesiac? Áno, mm -hmm. za ten mesiac to bolo vyše 11 tisíc eur. A to boli peniaze, ktoré boli určené? Na rodinu, no. Na vyložený. rodinu, na ja auto, som vlastne, na, niečo, na auto, všetko, mm -hmm. vlastne požička na auto, hento tamto. Ako nebolo to, nebolo to zase našťastie v vozovkách, našťastie to nebolo požičané vyložené, no ako bola to požička na auto, ale ktorá sa dala splácať normálne, ale mm -hmm. nebolo to nejaký úžernický. A zase potom manželka sa postavila ako tomu veľmi dobre. To som zostala. sa chcela opýtať, lebo vy ste to vyriešili tak, že ste odišli. Áno, ja som zavolal manželke, že auto má tam, aby ho proste ešte aspoň predala, nech sa spláti ten dlh kožičky, a, auto a ba, ba, ba. A ako ste to chceli riešiť? Čo ste chceli spraviť? Nevedel som. ako Tam bolo zase proste... Únik. Únik. Zase len naozaj ja neviem, môj rozum funguje tak, že naozaj, keď neriešim situácie, tak on jednej dobe proste vypne uh -huh. a nevníma. Uh -huh. Ako naozaj. Ja som nevnímal absolútne nič, okrem toho, že zase beznadej. Uh -huh. A tá sebavútosť a to všetko okolo toho ma znova priviedol k tomu len zvihnúť telefón, zavolať manželke, vieš čo, tu na ti nechávam. A manželka pohotová, Ona zavolala policajtov, hľadať, hľadať, on zavolala hneď policajtov, povedala, že kde idem, auto nechať a blá, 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 a už ma tam čakali policajti a už ma rovno zrebali rovno na psychiatriu. V tej dobe bola, teda Banská Bystrica bola zatvorená z technických príčin, nedalo sa tam ísť, no, tak som skončil v Pinelke kde som sa tiež zase od začiatku 3 mesiace vlastne absolvoval celú liečbu. aký bol tento druhý návrat? Łahší. Mm. Ako tam už ľahší, proste tým, že ja už som prešiel niečím, tak ten návrat bol ľahší, ale zase tie podmienky samého na seba sú oveľa mm. Preto sa... Snažím naozaj každá možná situácia, ja sa nechcem schovávať. Čiže chcete sa tomu vystavovať vlastne, ako keby byť s tým konfrontovaný, aby ste na to nezabudli? No nechcem byť konfrontovaný priamo ako s automatmi alebo s niečím takým, ale ja chcem byť konfrontovaný so svojím svojim svedomím, so svedomím, so svojím podvedomím, že naozaj stále som ja hazardný hráč a pokiaľ ja niečo preto neurobím, tak nikto mi nepomôže, naozaj, lebo ja viem oklamať každého. Keď budem chcieť, mm. ja keď budem chcieť niečo robiť, tak nemám hranice. Čiže vy vlastne sám sebe musíte, sám seba musíte kontrolovať. Áno, Ale... sám seba strážiť, všeobecne, hlavne tú závislosť, strážiť to podvedomie, proste dávať najavo všetkým, že aj keď ma uvidia, dajme tomu, ja neviem, poviem otvorene, uvidí ma cudzí človek, že vkročím do, do herne, tak si hneď povie, alebo ako stalo sa mi to, lebo tým, že som kuriér, rozvážam pizzu a veľa tých ľudí je natoľko lenivých, mm -hmm. aby vyšli aj spondené herne, poviem otvorene, takže si to chcú doniesť donútra. A už sa mi to stalo, že proste, ale ty si hente na ty vkročuješ do herne, hovorím ako pane, hovorím, dobre, áno, viem o tom, som, ale vidíte, čo nesem. Mm -hmm. Hovorím, a ja nemôžem za to, že niektorí ľudia sú takí, akí sú. Ja môžem ovplyvniť len seba zase. Uh -huh. uh, Michal, stretávate sa s inými hazardnými hráčmi. Je to tak, že v... máte nejaké podporné sa. skupiny ako to. Majú... hazardní hráči uh -huh. sa stretávajú stále, či už sú to chaty, či už sú to vlastne také stretnutia kluby, abstinucich hráčov, vlastne Banská Bystrica robí takisto, takisto výročné kluby. Dá sa ísť na preliečenie. Ono teraz to bolo, hovorím, veľmi komplikované uh -huh. s touto koronou, že. Nie je tam ten, ako by som povedal, to zázemie toho, že môžete ísť, hoci kedy, kedy si zmyslíte, kedy je problém. Treba to riešiť proste vlastne. Ako Ešte sa takto opýtam, skú... Michal. V, možno naozaj, ako v, počas tej korony pribudli tí ľudia, v, ktorí, dokonca aj mladí ľudia naozaj, ktorí môžu hrať na tom internete, skúšajú to v... Keby ste mohli pomenovať možno nejaké také výstražné signály, na čo by si mali dávať rodina, okolie, rodičia, pozor, čo by mal byť pre nich taký varovný signál? u toho dieťaťa, u toho blízkeho. Várovný signál, no. Prvé je strata časovej kontroly. To je naozaj prvá nejaká veľký vazarný výkričník. Hazardný výkričník, že či už dieťa, dospelí, to jedno. Začne strácať kontrolu nad tým, čo má robiť vôbec všeobecne pre život či už jesť, piť, chodiť na čas, dajme tomu, ja neviem, do práce, chodiť na čas práce, nechodí vlastne, končí, poviem obrazne, končí o 6, dojde domov o 10, proste ten strata časovej kontroly a tých podstat života, ako tak, keď má rodinu, tak neviem, nevenuje sa deťom, nevenuje sa žene, proste radšej je sám, únik, to je taký prvý, Druhý vlastne tá, by som povedal, tá psychická ako by som povedal, rovnováha toho človeka, či už sú to agresívne stavy, alebo proste vyhováranie sa a protiútoky uh, na tú druhú stranu, že ja nič, ja muzikant a ty si na vine. A takéto stavy vlastne, to sú všetko len psychické podved podvedomia, aby som vedel manipulovať s tou druhou stranou. Mm -hmm. Takže tam hlavne tá, Keď už s niekým žijem, aby som ho poznal aspoň trošku a keď výkyv je z toho, že naozaj tá časová strata, či už je to pri dieťati, ja neviem, strata času na to, že nechám to dieťa dlhšie za počítačom a chcem ho ťa zobrať z počítaču, má aj zjesť a to dieťa mi začne trucovať, že nechce jesť, on není a neviem čo a chce byť pri tom počítači naďalej, no tak to je už taký tiež prvý hazardný stav, že naozaj, že to dieťa radšej venuje tomu času tej realite tam, ako by malo by naozaj žiť, ja neviem, s kamarátmi, ísť von, najesť sa, napiť sa, spať. Dokonca proste veľa ľudí takých poznám, ktorí proste svoje dieťa našli v noci, keď oni spali, to dieťa stalo a išlo za počítač. A Čiže môže stavy. to byť taký predstupeň v podstate toho, Jasné, že... Jasné, určite. Ako uh -huh. to, tej sa závislosti nikdy nie je vlastne nejako... Proste buď si ju vypracujeme, alebo nie. No, sú uh -huh. určité odolné, ako by som povedal, povahy alebo psychické stavy, ktorí uh -huh. vedia... Ale vedia stále urobiť tú hranicu. Uh -huh. Ja, ja hranicu ju neviem. ide. Ja ju neviem uh -huh. urobiť. Ja ju neviem urobiť doteraz, proste preto sú tieto, či už verejné vystúpenia alebo proste nejaké priznanie si samého pred sebou, pre mňa je to hranica, mm -hmm. lebo ja si ju sám neviem urobiť. Jasné. A... Kedy by ste, Michal, radili, radili by ste tým ľuďom vyhľadať odbornú pomoc? Keď napríklad zistia, že, neviem, miznú peniaze, alebo že ten človek uh, nemá peniaze a že naozaj sú presvedčení o tom, že ich prehráva, v, uh, čo by mali urobiť? Ja viem, že on, ten hazardný hráč si musí sa snažiť si pomôcť v prvom rade sám, Nie, ale... On si nezvládne sám. On si nezvládne hazarný, sám pomôcť. Hazardný ale... hráč, keď pokiaľ nedojde, ako poviem u mňa, bod zlomu, že musím padnúť na to svoje dno, každý máme to dno iné ale ja som mal dosť hlboké, ale musíme padnúť na to svoje dno. Pokiaľ nepadneme na to svoje dno, no, tak naozaj si neuvedomíme sami, sami si neuvedomíme problém. A jedine, čo je, no okolie môže s tým pracovať. Mm -hmm. Ale zase je ťažké pracovať okolie, aby bolo nátlakové na toho hazardného hráča, alebo proste gamblera. gamblera. Je ťažké robiť nátlak, keď ten nátlak je pre neho vlastne bolesť. Mm -hmm. A ja ako zházaný hráč vlastne s tou bolesťou tiež viem pracovať. Proste pre mňa samou to z bolesť, neviem čo, proste tiež mi vytvára tie látky, ktoré potom ma zase dostávajú do toho chcenia hrať a neviem čo. Takže Čiže je to zase len napätie je to v podstate... No, hovorím, je to len vnútorný kolobeh, ale ide o to, že naozaj je teraz veľa tých liniek pomoci, ja neviem, asociácia, hento, takto, Vlastne tí hazardní hráči sú naozaj teraz abstinujúce kúby, nehovorím len o hazardných hráčoch, ale aj o alkoholikoch, na nákomanoch. Ono stačí vyhľadať hociaký takýto kúb, kde vedia už, ako by som povedal, lepšie pracovať s tým. A vedia že... ich možno aj odporúčiť, no, aj, kem... aj, aj vedia lepšie pracovať s tým, že naozaj vedia vyhodnotiť skorej tú realitu z toho stavu v tej rodine danej. Lebo poviem otvorene, že či už je to gambler, alkoholik, stále si prešiel cez to isté, vlastne cez tú závislosť. A on už vie vyhodnotiť skôr nejakú silu, alebo ako by som povedal, tej závislosti a toho problému. A keď mm -hmm. naozaj chce aj tá druhá strana, že vie spolupracovať, tak sa dá nájsť cesta. Mm -hmm. Ale naozaj je to dohodobá cesta, ktorá, ja poviem, pre mňa nekončí nikdy. Vy už abstinujete 11 rokov o od vlastne recidivy. tej recidivy. Áno, recidivy, recidivy uplynulo 11 rokov. Uh, vaša žena vám dokonca dala, keď to tak povieme, ďalšiu šancu, lebo sa vám narodili deti. Uh, máte no, máte no, chlapcov. <laughs> máte chlapcov, koľko majú dnes rokov? 8 budú mať, no 7 majú, ale 6. Uh 6. budú mať 8. Uh -huh. Uh, volajú sa Jakub a, Matej. a Matej. A Michal, keď ste v podstate, um, aj pre vás musela byť tá korona náročná. Keď hodnotíte toto obdobie, aké je to pre ľudí, ktorí sú závislí, že dajme tomu bola tá neistota veľká, že prišli o peniaze, že proste uh, tie vzťahy boli vystavené skúškam. Aké to bolo pre vás? No, pre mňa to bolo ťažké, ale určite tá rodina a to spolupracovanie medzi sebou mi pomohlo, akože nehovorím, padol som a ja veľmi, či už finančne, či už vlastne nejako fyzicky, lebo boli naozaj tieto dva roky veľmi náročné. Aj hovorím tým, že bol ten stav, aký bol a ja som teda robím kuriéra v pizzerii, takže to sa fungovalo stále. A tí ľudia tým, že... Čiže vy ste boli okrát... vonku, vy ste pracovali. Vlastne Áno, celý ja som čas. pracoval celý čas, akože <laughs> pracujem do dneska, pracujem stále. Ale tým, že boli tie dva roky také uzavreté, ako by som povedal, že tí ľudia unikali do tých svojich svetov a ja poviem obrazne, len si objednávali to jedlo na to, aby prežili, ale pritom aj to jedlo si chceli dať doniesť až do postielky. Mm -hmm. Takže naozaj bolo to veľmi náročné, že vidieť aj tých ľudí, že ako naozaj otvorím vám mladý človek, ktorý je poviem, obrazne plne zdravý a je lenivý z tri poschodia dole výťahom, lebo on je hladný a on si to zaplatil, no tak ja mu to mám vyniesť. A proste tie stavy, že keď vidíte, že on vás poznal, že čo, akože teda videl ma, alebo čo proste a ja zrazu došiel ku nemu telesne postanutý človek, ktorý on bol lenivý a teraz tá hamba a neviem čo. Ako, myslím si, že mali to veľa ľudí, to malo ve oveľa ťažšie ako ja. Uh -huh. Ako tomto si myslím, že to malo veľa ľudí oveľa ťažšie, ale ťažšie to bude pre každého, poviem ešte, to je len začiatok, ako naozaj uh -huh. ten svet sa za tie dva roky presunul tak do virtuality, že ja to vidím už na svojich deťoch tým, že bolo online vyučovanie a neviem čo a proste oni už s kamarátmi cez tablet... A ja to vidíme na svojich deťoch, proste naozaj uh -huh. ten virtuálny svet začína valcovať ten realitný uh -huh. a... A snažíte, toho... sa ich, snažíte sa ich z toho virtuálneho sveta nejako ťahať? Áno, určite, akože, či už ja alebo manželka ako určitý prísun toho virtuality, ja poviem, tak dieťa tu neuškodí môj názor, že proste potrebuje aj tam nejako si vyvinúť tú realitu alebo ako by som povedal, tú hravosť. Ale zase otev, potiaľ ako naozaj. Keď je, keď sa viem správať, tak mám to za odmenu. Ale nemám to ako samozrejmosť. Michal, možno, v... čo by ste povedali ľuďom, ktorí sú teraz v tej situácii, že začal som hrať, prerastá mi to cez hlavu, nemám dobré pocity, mám depresie z toho, keď prehrám, zle sa cítim, neviem, ako z toho von. Čo by ste im povedali? Za každým je cesta. Len treba chcieť. To je... Hm. A jediné moje motor, ako za každým je cesta len, keď hlava chce, telo dokáže. Uh -huh. A neviem, fungujem tak už 11 rokov, že naozaj veľakrát idem cez bolesť, idem cez neviem čo, ale proste chcem. A chcem, aby moji, mali moje deti to, čo majú. Chcem, aby moja žena to, čo má. A aj keď je to ťažké, či už tie vzťahy ako naozaj tie dva roky dali zabrať aj týmto vzťahom, ako naozaj zatvorený byť, keď sme mali koronu tri týždne vlastne doma v jednej domácnosti a nemôcť ani ísť von, ako naozaj to je ťažké, ale za každým je cesta, no poviem to tak, naozaj, za každým je cesta, len ide o to, ktorú si vyberiem. Čiže treba ísť a hľadať si pomoc. Určite, ako sám človek, ťažko zvládne situáciu ako či už je to závislý človek, pardon, či už je to závislý človek na hocičom, ako naozaj neviem to len o hazardnom hraní, ale naozaj to hazardné hranie sa odlišuje od tých hladkových závislostí tým, že naozaj ja nepotrebujem na ten stav môj nič. Stačí mi len útosť, bolest, neviem čo a ja si ho vytvorím a už mm. idem. A pritom ten ostatné, aj keď ne, neulahčujem to, zase nie, každá tá závislosť je hrozná, ale naozaj ja musím vykonať krok. Ale uh, je z toho tá krok, cesta. No, je z toho tá cesta, ale pri tých ostatných ja musím vykonať ten krok u tomu, dajme tomu, aby som si zabezpečil alkohol, aby som si zabezpečil tú drogu, aby som neviem čo. Ale proste mi stačilo ináč rozmýšľať. Mhm. Aj keď je to stále spoločné aj ten závislý na alkohole, pokiaľ bude rozmýšľať zdravo, tak si nepôjde hľadať tú cestu k tomu alkoholu. Čiže Ale je ako náhle začne pochybovať o hocičom a začne sa vrácať do minulosti bez toho, aby vedel, čo je v realite, tak ide automaticky k ročí ku tomu, že naozaj sa vráti ku tej závislosti. Mm -hmm. A Michal, čo vám pomáha? Čo vás drží tých 11 rokov? Čo to je? rodina, okolie, rodičia, že stále žijú a že vedia sa so mnou porozprávať a že ten vzťah je úplne iný, ako bol predtým, ako naozaj problémy stále sú a budú, a ide o to nevaliť si ich za seba, ale snažiť sa ich nejako redukovať. Čiže dnes je to tak, že chcete žiť. Áno, určite. Aj preto robím všetko, čo sa dá. Michal, ja vám, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste prišli. Ďakujem, lebo vy ste prišli naozaj aj preto, lebo ste chceli svoj príbeh povedať ostatným a pomôcť im. Takže ešte raz vám ďakujem a želám vám aj do ďalších rokov všetko najlepšie. Ďakujem veľmi pekne.